Čus buz ľudia, ja vás vítam v novej LSPS série. Vítam na hru Assassin's Creed Revelation. Je to veľmi úspešná hra. Mnohí si môžete ju poznať. Ak ste mohli hrať aj jednotku, dvojku, trojku, štvorku, Black Flag a také debilinky. Takže teraz som si vybral Assassin's Creed Revelation, pretože Assassin's Creed Revelation má zo všetkých dielov Assassin asi tak najviac baví. Dobre, takže to by bolo všetko, čo by som tak povedal. Dobre, teraz ideme. Ideme si troška zabojovať, aby tu nebola nuda. Vidíte, že máme tento nožík, sme si ho kúpili. No, ty si manta, ty čúra, jeden pojebaný. Ty čo na mňa pozeráš? Zabiť ťa. Tak ťa zabijem. No poď. Táto sa zabíja. To poď aj ty, ne? No vidíte, tak pekne do lebky. No ten pankreas vyoperujeme, čo má v bruchu. A skryť sa! Fuj, som zavrchol, že to je také veľké jazero. Marihuana. Za všetko môže marihuana. Potyču na zemi. OK. Padni. Samovražda. To bola samovražda. To bol plánovaný útok. Tento skús nám nevydaril. Tak skočíme tu. Ale ne, z druhej strany chcem vyliesť. Zakladaná oblasť, za hovno tu majú. Tu ten prís Aladín býva jemrašie ražovateľ, alebo minulé majú jeho vojaci. Hnusný, zabili. Ty kokos! Ty čo tu? Ty tu nadako striehneš? Nakupovať. Čo on má? Holy moly. Tak. A toto, že obchoduješ, zomreš. Zomri. Buzerant. Ťa nič zabij nejde, no ty si buzerant. A ešte si na čiernom trhu. Teba by som tak najradšej odfajčil, kámo. Veď tam chod, ne, ty čungalo. Ty si dilino jedno. Že vraj Assassin si hovorí. Že vraj Assassin. Vylez pevne hore. A tu sa templári. Koľko to ma jebol. A na teba prvom Assassina to jebem. Assassin je môjmu občanovi, ty buzerant. Ja ti neznašal, dobre.
Ty čo tu ešte robíš? Tu nemôžete robiť ty buzeranskárane. A vidíte, ako robia vlosy, keď ho otravíte. Bože, kde mám tých 5 eur? Ja som stratil 5 centov. 5 centov som stratil. Ja, Ježiši Kriste, jo, ja som ten kráľ. Ja ho zabijem. To čo bolo? Ty buzerant. No ja budem utekať pred tebou. Ja si nechám od takého debila streliť do chrbta. Takú debila si nechám do chrbta streliť, hádam, ne? Hodoriti! Mám ťa v riti, áno, nevšimne si ho. Máte ho v riti, máte. Mať ho, treba ho mať v riti. Treba ho mať v riti! Zautoč. A pozri tomu, to nie si odolný. Debil. Zomreš. To máš toľko ľudí nenávidí. No to vedem tam, kde mám. Ale ak chcete vidieť, aby som v tejto hre pokračovať, tak prosím nechajte odber, like, poprípadne aj koment, takže zatiaľ čus bus.